Televisa presenta. Čo priniesol? Marcial, poručík. Chlapec bol vo veľmi vážnom stave, tak sme ho okamžite previezli sem. Marcial? Tak teda, vy ste toho chlapca priniesli? Áno, presne tak. Keď sa situácia upokojí, potrebujem vašu výpoveď. Podrobnú. Rozumeli ste? Nesmiete sa hnevať, poručík, ale majte trochu taktu. V tejto chvíli nedokáže myslieť na nejakú výpoveď ani na nič podobné. Čo nevidíte, aká je tu atmosféra? Nikdy. Nikdy sa nám nepodarí tých únoscov chytiť. Nemajte obavy, Octavio. My sa len tak nevzdáme. Dávam vám svoje slovo, že sa nevzdáme, kým viníkov nenájdeme. Počujte, poručík, veď nemáte žiadnu stopu. Nie, ja nie. Ale je tu niekto, kto nielenže má jasnú stopu, ale dokonca pozná aj skutočného vinníka. Kto je tá osoba? Kto pozná vinníka? Otec Jesus. V kostole sa osobne s únoscom zhováral vtedy, keď mu dal fotografiu Juana Manuela. Oče, kto uniesol chlapcov? Okamžite mi to povedzte, musím to hneď Octavio, vedieť. Octavio, Octavio, pochop prosím ťa, že nemôžem hovoriť. Nie, nie, budete hovoriť. Všetko som sa dozvedel pod spovedným tajomstvom a nemôžem to nič povedať. To je jedno, povedzte mi, kto to vás. Kto uniesol chlapcov? Octavio! Veď je to kňaz, čo robíš? Prepáčte mi, otče. Prepáčte. Som rozhorčený, prepáčte. Octavio, netráp sa. Ja ťa chápem. Prosím vás, otče. Buďte k nám zhovievaví. Prosím vás. Povedzte nám, kto. Kto je ten darebák, ktorý dokázal urobiť takú podlosť? Chcem vedieť, kto to je! Doktor, čo je s Juanom Manuelom? Ako sa má? Jeho stav je stále veľmi kritický, ale už je to lepšie. Chcem ho vidieť, prosím. Nemali by ste ho rozrušiť. Nie. Poďte za mnou. O svoj život, miláčik. Juan Manuel, nevzdávaj sa. Bol si odo mňa preč veľa dní.
A teraz, keď som ťa konečne našla, nechcem ťa stratiť. Prosím ťa, Juan Manuel. Juan Manuel, musíš žiť, synček. Juan Manuel. Juan Manuel. Veľmi ťa potrebujem, synček. Nemohla by som žiť bez tvojho úsmevu. Bez tvojho maznania každé ráno. Bez tvojich šibalstiev. Ak sa nezačneš znovu na mňa pozerať, tak nechcem ďalej žiť. Drž sa, šampión. Drž sa. Budeme musieť byť silní. Ty si to už zvládol. Drž sa. Veríme, že sa zase uzdravíš. Ale nesmieš prestať bojovať, vieš, šampión? Poďme, nesmieš sa vzdávať. Octavio. Čo budeme robiť? Môj syn nesmie zomrieť. Nesmie zomrieť. Mamička, mám ťa veľmi rád. A ja teba, miláčik. No ty sa mi o tebe snívalo. A čo sa ti snívalo? Že sme boli na jednom veľmi peknom mieste. Plnom bielých kvetov. A veľmi vysokých stromov. Oboja sme boli veľmi šťastní. Nepokračuj. Radšej spínkaj, Zlatko. Aby si zosilnil. Budem spáť dobre? Aby som ďalej sníval. V mojom sne sme prišli k veľmi peknej rieke. A začali sme spolu plávať. Len ty a ja. A plávali sme, až kým sme nedošli do neba. Miláčik, teraz musíš odpočívať, Zlatko. Nenamáhaj sa. Spinkaj. Spinkaj. Áno, mamička. To je ono. Anna Kristina, ako sa má chlapec? Veľmi sa bojím, že ho stratím. Bojím sa. Musíš byť statočná. Už nemám silu. Už nedokážem ďalej bojovať. Ty sa nesmieš vzdávať. Načerpaj silu z lásky, ktorú cítiš k tvojmu synovi. Potrebuje tvoju statočnosť viac ako kedykoľvek predtým. Ďakujem. Ďakujem, že si ma prišla podporiť ako matka. Ďakujem. A kto vám ho priniesol, dcérka? Marcial. Marcial? Áno. Ja viem, že je to takmer neuveriteľné, ale priniesol mi ho. On mi ho priniesol. A som mu veľmi vďačná, že mi zachránil syna. Ale Marcial, ako to bolo? Mali nejaké špeciálne požiadavky? Len jednu.
Ale tu vyslovila Frida. Frida? Ale čo má spoločné Frida s tým všetkým? Nič. Ale Frida sa dozvedela, kde držia Juana Manuela. A povedala mi to len pod jednou podmienkou. Čo od teba chcela? Prinútila ma, aby som prisahala na to najsvetejšie. Že opustím Octavia. Už navždy. Pane Bože, to hádam nie je pravda. A ty si prisahala. Áno. Áno. Prisahala. Dobre. Ja by som urobila to isté, dcérka, to isté. A ja som predovšetkým matka, až potom žena. Veď ja by som prisahala na čokoľvek. Áno. Rovnako ako ty, len aby mi môjho syna vrátili. Vedela som, že ma pochopíte. Vie to, Octavio. Nie. Upokoj sa, synček, upokoj sa. Zatiaľ som ešte ani nemala príležitosť. Nie, to nie je pravda. Nechcela som mu to povedať. Nemôžem. Dobre, dcerka, dobre. Dobre. Frida! Octavio, čo sa deje? Kde je Fernando? Fernando? Áno. Frida a jej advokát ho odviedli z domu Anny Kristiny. Vraj mali papier, aby ho mohli odviesť so sebou. Nevieš, kde sú? Nie, synček, nemám ani tušenia. Octavio. Vravil som vám to, senor Villareal. Ak zostanete naďalej bývať s Annou Kristinou, žalobu, ktorú vaša manželka podala, postupia súdu a vy môžete stratiť rodičovské práva na svojho syna. To si nemôžu dovoliť. Anna Kristina bola Fernandovi viac matkou ako Frida. Ak nerátame to, že Fridu práve prepustili z psychiatrickej kliniky, v ktorej ani len neabsolvovala liečbu. Octavio má úplnú pravdu, advokát. Pre chlapca je nebezpečné, aby žil s Fridou. No našťastie ja som doma a môžem do určitej miery Fernandita ochrániť. Zatiaľ to vyzerá tak, že chlapec nebude bývať v tomto dome. Čože? Čo? Ako to myslíte? Kde teda bude? Bude zverený do opatery svojej matky. V dome seniory Rosánie. Matky seniory Fridy. A vy máte prísny zákaz sa chlapcovi priblížiť. Čo to vravíte? Veď to nemôže byť pravda! Aj keby bola! Ja ten absurdný príkaz nedodržím! Nedodržím ho! Kde je môj syn? Kde je Fernando? Kde je môj syn? Kde je? Mama. Čo, mama? Čo? Chcem ísť plávať. Chcem ísť plávať. Áno, Zlatko. My dvaja pôjdeme plávať. Veľmi chcem, aby sme išli plávať do jednej rieky. Do jednej krásnej rieky. Len my dvaja. Tá rieka nás zavedie do neba. Boh nás zavedie do neba. Ako budeš chcieť, láska moja? Ako budeš chcieť? Rieka nás zavedie do neba. A Boh nás zavedie do neba. Neopovážte sa ma viac dotknúť, lebo to oľutujete. Nebojím sa vás. Mňa možno nie, ale mali by ste sa báť právneho systému. Ak na vás podám žalobu za napadnutie a vniknutie do bytu, dostanem vás do väzenia. A neverím, že by vám to práve v tejto chvíli veľmi vyhovovalo. Alebo áno? Frida, prosím ťa.
Už nemyslí na seba, ani nemyslí na mňa. Prosím ťa, myslí na Fernanda, myslí na nášho syna. Prosím ťa, veľmi ťa prosím. Nie na to. Si mal mysliť skôr, než si išiel žiť k tej... Vieš, že áno? Áno, môžem ešte zvážiť svoje rozhodnutie. Môžem všetko zrušiť a siahnuť žalobu. Ale len vtedy, keď opustíš Annu Kristínu a pôjdeš so mnou bývať do domu Villarealovcov. To mám opustiť ženu, ktorú zo srdca milujem. Annu Kristínu. Nikdy. Dobre počúvaj. Nikdy. Tak sa potom rozlúč so svojím synom. Už ho nikdy viac neuvidíš. Nikdy. Tak to uvidíme. Ako je na tom? Rovnako ako je. Nezlepšuje sa to. Kde si bol tak dlho? Vzali mi Fernanda, Anna Kristína. Frida mi vzala syna. Yeah.